Vítajte pri pravidelnom podcaste My športujeme. Zdravíme všetkých fanúšikov My športujeme. Aktuálne sa hlásim z Prahy. Dnes sme sa s pánom Magnom dokázali stretnúť aj takto na diaľku, vyslovene na diaľku na Slovensko. A budeme riešiť dôležitú tému, ktorá sa znova týka špecializácie Rastislava Magnu, ktorý pracuje pre Sport Art, samozrejme aj s Intersportom v spolupráci. A dôležitá otázka sa bude týkať pána Magnu dnes. Oblečenie a doplnkové veci na behanie. Ale najprv sa opýtame, ako sa máte, aký ste mali deň. Dobrý deň, zdravím poslucháčov a divákov. Deň pracovný prebehol v Intersporte v Prievidzi, kde sme radili, školili, predávali a snažili sa poskytnúť tie najlepšie služby a najlepší tovar športový, aký sa dá. No, tak verím, že sú všetci zákazníci spokojní a hlavne všetci predajcovia všetko vedia, pretože to je tiež vaša úloha, predpokladám ich, čo to naučiť aj o produktoch. Dobre, ale dostaneme sa už samotným produktom, pretože mňa zaujíma jedna otázka, otvorím tú tému, ak môžem. Keď si idem kupovať veci na bicykel, idem si kupovať veci na behanie, je to vlastne to isté? V niečom sa to líši, sú to veľmi podobné produkty, ale sú tam tie odlišnosti a to je veľké. Vždy sa rozdeľuje na obdobie, hej, čiže chladné počasie, teplé počasie, jar, jeseň. A potom v tom jednotlivých športoch je ten rozdiel hlavne taký, že v cyklistike je ten športovec na bicykli a je v nejakom tom posede, v ktorom je viac statický a to oblečenie je viac priliehavé, viac ho obopína, či už letné alebo zimné. Pri tom behu má človek väčší ten rozsah pohybu, čiže sa viac hýbu páže, viac sa hýbu nohy a viac sa hýbe aj ten trup. A to oblečenie je z materiálov podobných ako na tú cyklistiku, ale je to celé voľnejšie a nie je to tak úzkých strihov ako pri cyklistike. Áno, čo ešte pri tom behaní je treba vyriešiť ako samotné tenisky? Určite svoju rolu hrá teda to samotné oblečenie. A bavme sa o tom, že začne pršať, alebo sme pripravení ísť bežať do nepríliš príjemného počasia. Čo v takom prípade na seba dať ešte na to funkčné oblečenie? Začal by som teda od nôh. V tom behu sa nepropaguje alebo neodporúča sa veľmi nepremokavé oblečenie a nejaké tie oblečenie s membránou, ako je Gore-Tex a podobne. Keďže pri tom behu produkuje bežec také teplo, že tie membránové oblečenie nedokážu to teplo od ľudského tela preniesť smerom von. Čiže pri behu sa odporúča radšej v tom daždi trošku zmoknúť alebo premoknúť. Ten človek produkuje také teplo, že príde domov a doma si vyzlečie to oblečenie zo seba, nechá vyschnúť, hodí si teplú sprchu a je zohriaté. Je to lepšia varianta ako byť v nejakom nepremokavom, ale málo dýchateľnom oblečení, ktoré vám nepustí od tela ten posreď a vlastne sa potíte a ste zaparení celú tú bežeckú časť alebo celý ten bežecký ten. Ak od nôh, od tiel až po hlavu, sú to skôr dýchateľné, ľahké materiály aj v chladnom počasí. Dobre. A čo také v Intersporte nájdeme z týchto produktov aktuálne k dispozícii? A znova sa opýtam takú tú klasickú klientskú otázku, zhruba od akej cenovej hladiny do akej cenovej hladiny sa hýbame? Pri behu sú to väčšinou v spodnej časti sú to elastiáky, či už dlhé alebo krátke. Tie krátke sú v cenách od tých 15 do 50 eur, tie lepšie. Dlhé sú od, dajme tomu, 25 do 75-80 eur dlhé elastiáky, ktoré sú do chladného počasia. Čo sa týka vrchnej časti, tak tam máme potom termotrička alebo termoprádlo, ktoré je tiež v podobných cenových reláciách, čiže od tých 30 do 40-45 eur. A na to ide potom nejaká v chladnejšom počasí neprepúkateľná bunda alebo niečo, čo trošku zahreje tú vrchnú časť tela. Čo sa týka ponožiek, tak klasické ponožky športové z športových materiálov, aby to nebola bavlna a aby sa v tom chodidlo tiež nepotrebovalo. Dobre. A
Ďalšie dve základné rozdelenia, ktoré nás teraz budú zaujímať, je určite ten materiál z pohľadu aj toho letného počasia, teplejšieho a potom toho zimného počasia. Letného a zimného. Čiže v lete sú to skôr materiály, ktoré zabezpečujú tomu telu, aby ochladzovalo ten ľudský organizmus. Čiže sú to dnes už poznáme športové materiály od mnohých výrobcov, ktoré zabezpečia to, aby chladilo to ľudské telo a odvádzalo to teplo preč. A naopak v zime sú to potom materiály, ktoré hrejú to ľudské telo, ale odvádzajú zároveň ten od tela preč. Čiže je to ako prvé je na pokožke termoprádlo a potom to vrstvíme podľa toho, aký je ten chlad. Čiže na tom môže ísť jedna vrstva, ktorá zahreje trošku to telo a na to ešte môže druhá vrstva, ktorá je proti prefúkaniu alebo proti chladnému vetru. Čo pri tom behu ešte kvázi môžeme využiť? Bavme sa o tom, že idem na dlhší beh, čiže áno, mám pri sebe možno nejakú vodu, čiže akým spôsobom to bežec má ideálne riešiť? Pretože sa naozaj pýtam, ako nie je profesionálny bežec. Čiže v chladnejšom počasí je ideálne chrániť hlavu a uši, čiže tieto oblasti ľudského tela a takisto ruku. Ne? Čiže ruky veľmi jemnými, tenkými rukavicami a hlavu tiež nejakou bufkou alebo veľmi tenkou čelenkou, veľmi tenkou čiapkou. V príbehu teda na žiadnu časť tela nedávame nejaké hrubé veci. Zime sa má platiť pravidlo, že keď vybehneš, má ti byť jemne zima. Keď si vybehneš zime a hneď je príjemne, je to znak toho, že o niekoľko kilometrov, o niekoľko minúty bude teplo, bude sa potiť a nebude ten beh komfortný. Čiže týmto pravidlom sa nejakým zime a chladnom počasí treba riadiť, že keď vybehneš von, tak ti má byť jemnúčko chladno a po XY kilometroch alebo XY minútach ti bude príjemne a vtedy si ideálne na ten beh oblečený. Mm-hmm. Zaujímavá rada aktuálne, ktorú ste nám poskytli v zmysle aj toho pocitu, pretože ten je veľmi dôležitý. A na čo si ešte možno dávať najväčší pozor, keď sa bavíme pri tej premenlivosti počasia, dá sa nosiť ešte nejaká časť oblečenia pri premoknutí, alebo to nie je ideálne? Ideálne je to, záleží zase od dĺžky toho tréningu alebo dĺžky toho behu. Keď je to dlhší beh, tak je ideálne mať do sebou na chrbte malý camelback alebo malý vak, ktorom sú uložené také veci ako náhradné tričko, náhradné rukavice. Čiže bežíme v prírode, do kopca produkujeme veľké teplo. Čiže pod kopcom je ideálne si vyzliecť nejakú jednu, dve vrstvy a kľudne aj v zime je možné vybehnúť ten kopec v termoprádle alebo proste v tričku. Vyjdete po niekoľkých kilometroch, po niekoľkých minútach na kopec, čaká vás beh, vyberiete si z malého vaku tie vrstvy, jednu, dve, dáte si ich späť a komfortne zase oblečený, zohriatý a nie moc prepotený, bežíte tú časť dole. Čiže taký malý vak alebo malý camelback je vhodný na tieto dlhšie behy a to takisto aj v lete, kedy v lete je to hlavne z dôvodu hydratácie, čiže viete si tam dať tú nádobu, ktorou máte vytiahnutú tú tekutinu popri ramene smerom k ústam a viete z malej chrničky potuciavať tú tekutinu alebo viete mať laicky športovú fľašku vzadu vo vaku, ktorej po zastatí viete sa napiť, ak je to potrebné v teplom počasí. Ak to neriešite s týmto vakom, je to možné riešiť rôznymi pásmi, kedy aj v intersporte je možné dostať tie pásy na hydratáciu z rôznych veľkostiach, z rôznych materiálov a je už na to si zvolí, či jednu veľkú fľašku, ktorá je v zadnej časti toho pásu, alebo viac menších tých fľaštičiek je naložených okolo celého toho pásu a vie ich potom piť ten bežac počas toho tréningu. Čiže to je ďalšia taká veľmi dobrá pomôcka a veľmi dobrý doplnok, ktorý pomôže bežcom alebo tréningu ľuďom počas toho tréningu. No. Pán Magna, myslím, že sme pobavili sme sa dosť o týchto bežeckých veciach, kde do Intersportu sa nám rozhodne oplatí aj v týchto časoch pozrieť si, čo si dáme na seba, pretože to z cyklistického oblečenia nemusí všetko sedieť. Dobre hovorím teda, áno? Na to bežanie. Je to tak a väčšina tých Intersportov, ktoré sa aj špecializujú trošku na ten beh, tak majú ponuke tieto veci, o ktorých sme sa teraz bavili a v tých materiáloch a v tej kvalite, aby to zodpovedalo, aby ten bežec sa cítil počas toho bežeckého tréningu.
nebo komfortne a aby sa splňalo to, čo má. Čiže radi vás v Intersportu uvidíme a pomôžeme s videom. Ďakujem pekne. Ešte raz to bol Rastislav Magna z Intersportu a Sportartu, ktorý nám samozrejme znova pomohol niečo nové a veľmi praktické sa dozvedieť. Ďakujem aj vám za vašu pozornosť a sledujte My športujeme aj na budúce. Prajem krásny deň. Majte sa. Majte sa, dovidenia. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.